Dobrý deň, vítame vás na stánku spoločnosti Lenovo. Tu je to v reštaurácii Aquanox na výstave CES v roku 2019 a práve sa skončila tlačová konferencia, kde sa ukázali najnovšie produkty. Máme tri typy produktov, ktoré sa tu ukázali a z toho dve tu sú zrovna za nami. Roman, ty povieš o najkrajšej veci, ktorá nás zatiaľ zaujala, a to je tento budík a potom ďalšie veci, ktoré tu máme, a ja poviem potom neskôr o pracovných notebookoch ThinkPad. Takže tvoje mikrofón. Moje mikrofón, ďakujem pekne, pozdravujeme na Slovensko a vieme, že Lenovo vyrába inteligentné zariadenia do domácností. Tento segment sa k nám ešte nedostal a pravdepodobne sa tak skoro k nám ešte nedostane, lebo ani Google Assistant, ani Amazon Alexa nevedia po slovensky, preto sa tie produkty k nám nedostávajú, ale Lenovo ich vyrába a sú dostupné a páčia sa nám ich dizajnom. Konkrétne tento inteligentný budík so zabudovaným Google asistentom zaujal v podstate celú redakciu, čiže mňa aj Ondreja aj Kseniu, lebo je to pomerne praktické riešenie a viem si predstaviť, že takéto zariadenie by som mal na nočnom stoliku. Môžete ho ovládať hlasovo, zobrazuje vám nejaké informácie, umožňuje prehrávať hudbu, môžete si regulovať hlasitosť, dokonca má aj z hľadiska nejakého súkromia má tlačidlo, ktoré umožňuje vypnúť mikrofón, čiže aby vás neodpočúval, keby ste sa báli. A tiež je tu aj USB port, takže si môžete pripojiť nejaký kábel a nabíjať si telefón. Príde mi to ako pomerne praktické riešenie a škoda teda, že to u nás nebude. V Amerike sa to bude predávať za $80, čo si myslím, že je adekvátna cena. Pokračujeme ďalej, toto je, nemusíš to Ondrej brať, je to smart display, ktorý bol predstavený pred rokom a v podstate tento reproduktor je jeho zmenšená verzia, praktická verzia práve do spálne. Inteligentný tablet, tak prezentuje Lenovo toto zariadenie a v podstate je to, osobne si myslím, že je to ďalší logický krok, ako nejakým spôsobom vylepšovať tablety. Hej, toto je klasický tablet s Androidom a súčasťou základného balenia je aj táto dokovacia stanica, ktorá funguje aj ako reproduktor. Myšlienka je taká, že ľudia chcú komunikovať s virtuálnymi asistentami minimálne tu v Amerike, lebo vedia sa s nimi rozprávať po anglicky, vedia sa ich spýtať, vedia si pozrieť, ako sa dostanú do práce, aké je počasie, čo si majú pripraviť na večeru. A je super, keď dispozícii aj nejaká obrazovka, ktorá vám zobrazí práve tie informácie. Čiže preto je tu aj inteligentný budík, preto je tu aj inteligentný displej a toto je v podstate také konvertibilné riešenie, že ten tablet môžete používať samostatne, alebo keď ho nepoužívate, tak môžete z neho spraviť inteligentný displej pre vašu obývačku. Opäť ani v tomto prípade dostupnosť na Slovensku zatiaľ nie je oznámená a pravdepodobne sa toho nedočkáme možno že o pár rokov. Čiže toľko inteligentná domácnosť, aby ste minimálne videli, aké trendy a aké inovácie sa dejú, lebo sú to pomerne praktické vylepšenia, ktoré postupne sa medziročne dejú a teraz predávam slovo späť Ondrejovi, ktorý vám povie o nových pracovných notebookoch. Ako sa to tu hovorí, vítam na pódiu ďalšieho hostia, tunak je to všade, na každej tlačovke musíte mať, podať ruky, áno, máme nových hostí a podobne, každá firma musí preukázať, že má partnerstvo, ale my sme obidvaja, stačí tu, takže môžeme len preukázať, akí sme kamaráti, čo naozaj sme. Dobre, takže pracovné notebooky, naozaj produktivita, toto je nová generácia ThinkPad X1, Carbon, a naozaj to vidno, že je to karbonové, to znamená, keď sa pozrieme z tej druhej strany, a keď sa pozrieme na to tak detailne, tak je zvýraznená tá karbónová štruktúra. Aby na prvý pohľad bolo jasné, že áno, toto je notebook, ktorý je z karbónu. On to tu ukazoval pán, ktorý prezentoval tak, že sa postavil na ten notebook. Ja to tu nemôžem urobiť, lebo je to tu takto zaalarmované, takže môžeme ho takto zatlačiť. Nie plnou váhou, ale takou proste váhou, ktorá už celkom môže niečo urobiť a nič sa mu nestane. O tom to je ThinkPad a môžem potvrdiť, ja používam tento notebook, že to tak funguje. Samozrejme, 8. generácia procesora Intel, všetko, čo potrebujete mať, a je tu veľký dôraz na zachovanie súkromia. To znamená, tu je kamera, ktorá vás môže snímať a pokiaľ vy pracujete alebo máte napríklad nejaký hovor, videohovor s niekým, pokiaľ vy ste pred obrazovkou, tak vy vidíte, všetky informácie môžete komunikovať. Zároveň vás upozorní ten systém, že niekto je za vami a môže nahliadať na to, čo robíte. Rozpozná tento systém, ktorý je tu zabudovaný. Rovnako keď stade odídete, celý obraz sa zatmaví alebo zablúri, rozmazá tak, aby nebolo vidno, čo ste vlastne robili. Takže toto je ThinkPad X1 Carbon, áno, Roman? 7. generácia. Medzigeneračné zlepšenia, ako sme už zvyknutí, tenší, ľahší počítač. O tom to je. No a potom tu je 4. generácia X1
yoga, ThinkPad yoga, to znamená, že môžete, ako v prípade jogy, je dobrým zvykom otočiť o 360 stupňov. V tomto prípade môže byť aj celohliníkové vyhotovenie, to znamená, že nemusí to byť celkom z karbónu, tak aby sme sa dostali na zaujímavú cenu. Ceny tu boli ohlásené, ale samozrejme na Slovensku môžu byť iné. A v tomto prípade je zaujímavá funkcia, ktorá je, myslím, že v tejto časti, to znamená, môžete mať mechanickú zábranu toho, aby vás nikto nesledoval cez zabudovanú kameru. Takže samozrejme aj v tomto prípade 8. generácia procesora Intel, tenší, ľahší ako v predchádzajúcom prípade, a tešíme sa na test v redakcii, pretože tieto zariadenia, tie máme naozaj radi. Niečo by si dodal? Ideme sa povedať na ďalšie inovácie a novinky, ktoré sú zo segmentu yoga notebookov a taktiež aj herných notebookov Legion.